povedať niečo, čo nechcem počuť? Jakub, ja... Ja som svoju časť dohody splnil. Rozišli sme sa s Alicou. Vysvetlím ti to, všetko je o mnoho komplikovanejšie. Gratulujem, pani ministrová. Práve ho zvolili, všetko dobre s nami a zlé preč. Ale za každým úspešným mužom hľadaj jeho ženu. No, keby to nestretol a ty si si ho nevzala, stále je to len obyčajný vetroplach. Tak nie, že ho naštveš. Teraz ho potrebujeme viac ako kedykoľvek predtým. Veď on je výhra pre našu nemocnicu. No čo je, kolega, čo je? Uleteli vám včeli? Viac života do toho umierania. Minister je náš človek. Odteraz budeme konečne viac liečiť, ako bojovať s nejakými štátnymi orgánmi. Čo je mu? Je nejaký primrznutý, či čo? Prosím ťa, poď. Ale no tak, pani ministrová. Ale prestaň. Až po vás, týmto smerom. Nech sa páči. Pozor, dvere. Veľmi vtipné. Jako, počkaj. Rozumieš, mi nešlo to. Zatiaľ som mu nemohla nič povedať. Nebol na to čas a... A chuť. A to skoro asi nebude. Pochop ma. Tu vôbec nejde o to, že je ministrom. Tu hlavne ide o Hauptmana a nemocnicu. Neviem, či ťa pochopiť chcem. Jakub!